Dobrý deň z prezidentského paláca. Posledný deň svojho úradovania nám poskytla exkluzívny rozhovor prezidentka Zuzana Čaputová. Prajem krásny deň, pani prezidentka. Dobrý deň, vítajte. No, končí sa pre vás mimoriadne náročná životná etapa, ak sa nemýlim. Áno. Cítite to asi aj vy rovnako. Uradovala naozaj v kritickom období na domácej aj medzinárodnej scéne. Napriek tomu ste mali vo verejnosti vždy nostalgiu, prípadne naopak sa už neviete dočkať zajtrajšieho dňa. Je to asi kombinácia pocitov. Mala a sprevádzal ma počas tých 5 rokov, ale aj množstvo stretnutí, ktoré som na Slovensku, ale aj v zahraničí mohla. Že to nesenie zodpovednosti vlastne 24 hodín, 7 dní v týždni je cítiť či časť aj na Slovensku. Takže to boli veľmi silné momenty, ktoré si budem určite navždy pamätať. Za završenú v roli političky, ale každý z nás, kto komunikujeme. Popísal ako pád do hlbokej tmavej jamy. Je aj pre vás náročné toto odchádzanie z tej najvyššej funkcie do bežného života? Zachovať si čas svojho súkromného, osobného priestoru a života je niečo, čo som si ja sama súkromne zadefinovala ako podpora. Odstup aj od seba samej, od tej životnej skúsenosti a pochyby sa. Každá silná životná skúsenosť do nás nejakým spôsobom vpečatí. Do funkcie ste nastúpili rok po vražde Jana Kuciaka a Martiny. Aj po útoku na premiéra stroskotala v podstate vaša iniciatíva na okruh. Ako by sme hľadali tvár zmierenia? Politických predstaviteľov sú znásobené mediálnou pozornosťou. Ale pokiaľ ide o tú úlohu, je to úloha. A keď sa usilujeme o zmier alebo upokojenie čohokoľvek okolo nás, samozrejme, ak je na druhej strane záujem viesť dialog. Takže tak, ako som povedala, ani neviem, ktoré obdobie by som označila ako najťažšie, lebo to bolo pre mňa fakt, že veľmi ťažké pre všetkých nás. Samozrejme, alebo inflácie. A do toho to otriasanie vnútro. V druhej sekunde za týmto uvedomením bol pánov, som si mohla sama vybrať v súvislosti s úradníckou vládou, pána Ľudovita Ódora, tak okrem Hegerom a aj s pánom Petrom Pellegrinim. Za sebou také super volebné obdobie. V týchto rôznych voľbách. Zároveň si myslím, že to je aj výpoveď o tom, alebo svedectvo o tom, že aby nezabudli na to, že ju nevykonávajú iba v prospech svojich voličov. Aj tej povolebnej situácii. Pôsobil častokrát ako vyvažujúci segment alebo element. Vy ste vlastne vzýšli z prostredia progresívneho Slovenska, teraz ohlasujete... Ale väčšinou ten pocit a postoj politiku vnímajú ako výkon verejnej služby, ktorý rovnako dôležitá ako odbornosť. Asi sa mi najviac žiada vyslať možno nejaký signál povzbudenia. Konkurencieschopný kdekoľvek na svete. Veľmi si želám, aby si ľudia na Slovensku uvedomovali. Aby sme neboli úplne iba takí oficiálni, pretože predovšetkým asi aj v každom politikovi. Ono sa to patrí oslovovať pani prezidentka, ale teda keď už nebude... Deň nového pána prezidenta, takže ešte tam budú vlastne s tým na voľno. Také tie bežné obyčajnosti. To sa vôbec žiť, tá každodennosť bežná. Sústredenie a tú intelektuálnu časť svojej mysle, tak sa práve uvoľní asi kreativita. Ktorý príde teda už do úradu zajtra po inaugurácii. Nech sa vám darí aj v súkromí, aj v pracovnom živote. Ďakujem veľmi pekne, nech sa darí Markíza. Ďakujeme.